novú paranalýzu, priatelia, čaute všetci. Taká uvoľnenejšia situácia dneska. Ako si môžete všimnúť, točím v Bankhouse v Linzinom. Zajtra je môj odlet do Rakúska späť a vracem sa späť do reality po tomto všetkom, čo som tu zažil. No, táto paranalýza bude o Bankhouse konkrétne. A ako ste si mohli všimnúť, tak je tu toho strašne veľa, je tu strašne veľa objektov, ktoré každý jeden má svoj príbeh, ktorý by mal byť podľa mňa povedaný. A tak vám ho podám teda aspoň touto formou, epizódovou a paranalýzovou formou. Nachádza sa tu viac ako 500 rôznych vecí, ktoré sú nahromaždené a ktoré Lindsay zbiera z rôznych kútov sveta, čo jej ľudia posielajú. A teraz, keď prídete do tohto miesta, plus samozrejme tento dom má svoju históriu, skoro 200-ročnú, pretože predtým to bola banka a neviem aký rodinný dom a kto tu všetko zomrel a tak ďalej. V podstate tie steny, tie si pamätajú, takže tieto priestory, v ktorých sa teraz nachádzam, sú plné príbehov. Už tentokrát aj môjho príbehu, dokonca niekoľkých, pretože som to vyšetroval už dvakrát a teraz vlastne nahrávam aj paranalýzu, takže ďalší z príbehov. Ďalšia čiaročka na stene niekde, alebo v tej stene, toho paranormálna aj moja. Čo je veľmi zaujímavé a som rád, že môžem ísť na takomto mieste. Pozrite, aké to je krásne, to okolie všetko. No, vyšetrovanie tuto je to také... Ešte som ani nemal prakticky takú možnosť vyšetrovať na takomto mieste. Lebo, ako hovorím, že miesto, ktoré má svoju históriu samotné, plus v tom mieste, ktoré je plné histórie a plné tých príbehov a možno aj teda duchov, sú tu ešte tieto predmety, ktoré sa tu nachádzajú, všetky tie, ktoré sú späté s nejakou udalosťou. Nie len tie obrazy, ktoré sú za mnou, kde sú mŕtvolých ľudí a detí a rôznych proste z tých období. Vyvoláva to až taký strach úplne, že je to také zvláštne, ale na tej druhej strane ma to fascinuje, pretože spoznal som tu strašne veľa milých ľudí. A Británia je v tomto, musím povedať, že viacej taká otvorenejšia k paranormálnym javom a preto som sem aj zavítal, prijal som pozvanie Lindsay. Tak ma to sem tak viacej ťahá, nehovorím, že no u nás doma to je úplne o ničom inom, takže veď viete asi o čom hovorím, takže v podstate nechcem sa k tomuto ani vyjadrovať, nikoho ani neurážam, ale tu ma to ťahá a myslím si, že v podstate túto má význam robiť, pretože na Slovensku za tých 8 rokov nejaké úspechy tam boli, to je jasné. Poznám ma pol Slovenska, poznám ma pol Čiech, to je všetko v poriadku, ale necítim sa tam byť taký ako keby ohodnotený tými ľuďmi, že čo robím, akú proste nedokážu ohodnotiť kvalitu mojej práce vo všeobecnosti a tak, že čo to všetko stojí a tak ďalej, čiže toto je to také, určite sa sem vrátim a budeme točiť ďalšie lokality, pretože ďalšia zástavka by mala byť Škótsko, tak na to sa teším a bude to už tento rok, o pár mesiacov, takže na to sa tiež treba psychicky pripraviť a dať sa dokopy, pretože toto bol môj prvý trip sám do Veľkej Británie, kde sme navštívili, veď viete, že ktoré lokality. A zase som sa zamotal v tom, že rozprával som o tom Bankhouse a skončil som zase niekde inde, takže vrátim sa späť k tomuto domu. Každopádne bude veľa nového kontentu a všetko, na čo ste zvyknutí u nás, takže sa na to veľmi teším. No a preto sa sem aj vrátim, takže v UK určite ešte nejaké lokality, ale potom teda Škótsko a keď sa podarí, tak ďalší rok Amerika. No, to je úplne, že mega. Dobre, tento dom. Používali sme XLS kameru, čo v Británii ešte asi ani nevideli.
viem, že poznajú SLS kameru alebo tú ich aplikáciu, všetko OK, ale XLS neviem. Evidujem SLS, ale pozor, XLS. Čo mi aj oni sami hovorili, stretol som 5 rôznych tímov, či 6 rôznych tímov, nikto také nič nemal. OK? Tak v UK asi nie je XLS-ka moc známa, tak som mu priniesol a ľudia boli z toho nadšení, čiže páči sa im to. Na toto zariadenie sme zachytili priamo v tejto miestnosti, kde som, čierne veľké lietajúce anomálie, niečo ako orby, ale niektoré boli až väčšie ako orby, pretože orb je pre mňa nejaká menšia gula alebo nejaký menší objekt, ale toto už boli že masívne veľké. To je niečo, čo tu vychádza z tých stien. Potom sme tu mali veľmi zaujímavé nahrávky z diktafónu, EVPčka takzvané, ktoré no, jak to povedať, taký EVP recorder, jak má Lindsay, ja som ešte ani nepoužíval, takže vidíte, že zase tu je ten rozdiel, že ona má takú techniku, čo som ja nikdy nepoužíval, alebo respektíve videl len niekde v telke. Takže tento diktafónik je zázračná vec. Takže zvuky, hlasy, rôzne lietajúce anomálie, alebo hoci kedy sem prídete rôznych, ja neviem, ráno, po obede, večer, alebo čo, stále to tu žije. Ono to tu je prázdne, ale vy sem prídete a žije to tu. Aj teraz počas nahrávania tejto paranalýzy cítim, ako keby tu niekto so mnou bol a na mňa sa pozeral. Ja si myslím, že ten, kto je fanúšikom paranormálu a niečo tak u mňa si príde na svoje, pretože dovolím si tvrdiť, že som asi jediný mimo nejakých youtuberov, ktorí na YouTube natočili nejaké 2-3 lokality, hej, hneď to vydali za týždeň alebo za 2, za 3 dní a dobre pozreli si, ale ja tým žijem, ja tam dávam ten príbeh, ktorý je s tým miestom spojený, s tými vecami, ktoré sú v ňom a rád o tom rozprávam a dávam to tak inak precítiť, že tým neponižujem ostatných, skôr chcem povedať to, že ja tým paranormálom som fascinovaný už od malička a toto je v podstate také ako keby moje ja, hej, že tu sa cítim doma a rád to robím, takže preto aj nahrávam tieto paranalýzy a nové epizódy a live streamy a tak ďalej, aj keď je pravda, že live streamy som istú dobu nedával, lebo sme nie že polavili, ale venovali sme sa skôr viacej natáčaní tých epizód, pretože to je také viacej moje ako live streamovať, aj keď je pravda, že live streamujem, hej, že sú tam rôzni hostia na tom mojom YouTube kanáli a rôzny, minulo tam bol ten mentalista, potom tam bola baba, ktorá sa venuje spiritualizmu a astrálnemu cestovaniu a tak ďalej, takže ďalej tam bol Peťo Murín, ktorý inak pozdravujem Peťa touto cestou, takže ten zase pitval mŕtvoly a nejaké strašidelné príbehy, takže vo všeobecnosti ja som rád v tomto, moja tá čierna mágia svojským spôsobom nejako očarila. Pritom nie, že by som mu vykonával alebo niečo podobné, je to skôr o tom, že ani nie som nejaký praktikant nejakých okultistických rituálov a podobne, ale ma to tak nejakým spôsobom fascinuje a baví ma tá čiernota, nazvime to, aj keď sám mám rešpekt a strach zo nejakých zlých duchov a tak ďalej, takže doma som stále len ja, hej, reálny Lukáš, ktorý má svoju rodinu a snaží sa chrániť ju od všetkého zlého. Ale máme aj tie negatívne skúsenosti, takže vedeli by sme rozprávať, no. Tak to je. No, tento domček, priatelia, určite by som odporúčal každému z vás navštíviť, pretože takéto na Slovensku nemáme. Británia je proste Británia a na Slovensku nie je Británia. Ani Slovensko nie je v Británii, takže toto sú veci nepopísateľné. Na toto mi
miesto proste musíte prísť, musíte to zažiť, musíte to cítiť, musíte to vidieť. Tí, ktorí to dokážete vidieť. No, boli aj takí, že prišli a že čo je no tu? Tí, ktorí rozumejú, čomu sa venujem, tak sledujte ma, budem rád, podporte ma, podporte nás. Takže tak a neviditeľný po stopách duchov sa rozrastajú stále. Je to pomaly, ale isté, pretože kvalita potrebuje čas. A ten toho máme dostatočne za sebou. A pred sebou, jak by dal, takže treba nasledovať. Paranormálu je veľa pred nami, lokalít v Británii, jak by dal. Škótsko, do 40, do 50 mám čo vydávať. Ešte 10 rokov budem mať čo vydávať minimálne, takže priatelia, prosím vás, podporte ma kúpo toho členstva za 8,99 a nech tam byť aj na blago tú podporu, lebo ozaj, čo mám ešte pre vás spraviť? Pozrite, ako robotu robím, kade cestujem a tak ďalej. No, Ancient Run, ty kokos, Masonic Hall, Stonehenge, Bankhouse. To boli lokalitky. Lokality. Tak by som to povedal, priatelia. Inak musím povedať, že za tieto dni som mal aj nejakú zvláštne podráždenú náladu, ale možno, že to bolo asi tým, že fakt, že denne sme chodili točiť, každý deň a spali sme 4-5 hodín. Viacej nie, ešte aj tuto som spal asi 6, možno 7, aj to tak všelijako. A aj to nie vo svojej posteli. Potom, keď sme boli po lokalitách, tak každý večer v inom hoteli, to tiež nie je sranda. Takže nie len, že málo spánku, veľa peňazí minutých, nesprávna strava, proste celý ten organizmus je mimo toho, z toho všetkého, ale potom za tie videá, keď sa spracujú, tak to stojí za to. V našom podaní. Neviditeľný, The Invisibles, priatelia, no. Takže ponúkame toho veľa, podcasty, paranalýzy, živé vstupy, video epizódy, rozhovor s vami, stretnutia plánujeme, halloweenský program. Čo ešte? Toho je veľa. No. Porobil som si nejaké očisty samozrejme, so šalviou, Palo Santo, svetená voda, potom som dostal očistný rituál od Lindsay a cítim sa v pohode, len tá únava je silnejšia ako nejaký duch momentálne, takže myslím si, že som v pohode, prídem aj domov a musím prísť očistený zo všetkého, takže ešte dneska po akcii očista a potom ešte bude druhá, ďalšia a ešte doma, takže je tam najmenšia, je tam nejaká malá pravdepodobnosť, že by som s niečo zobral so sebou, aj keď samozrejme neviem, ale ako náhle niečo spozorujem, tak pracujeme na tom. Asi toľko by som povedal, takže Bankhouseová paranalýza, priatelia. Stretol som veľa. A ešte Mannequin Hall tam bol, jasne, tiež zaujímavá lokalitka. Mannequin Hall som aj nespomenul, ty kokos, toto normálne sa hanbím za to. Zbite ma. Mannequin Hall, wow. Tragédia letecká, kde zomrelo okolo 15 ľudí. Nedaleko od toho pozemku. Ale spirituálne to je spojené, pretože aj samotná majiteľka rozprávala rôzne zážitky a tak ďalej, dokonca tam majú aj jednu bábu, ktorá sa volá Stephanie. Stephanie. Ja sa strašne si pletiem tie mená, takže prosím vás, odpustite mi to. No však mala normálne parochňu proste a oni považujú ako za živú. Ale keď sa tak aj robilo, hej, že človek keď bol sám, tak si v niekom vizualizoval niekoho a tak si navodil pocit spoločnosti, čiže nebol aspoň sám, takže je to také podvedomé pracovanie so svojou fantáziou, čo je tiež jedna z ľudských vlastností, ktoré sú veľmi zaujímavé, ako ten mozog dokáže pracovať. No. Priatelia, sa vám táto paranalýza páčila. Ja som rád, že ste stále s nami. Ďakujem Lindsay, že mi dala túto možnosť. A
Dajte follow, sledujte, podporujte, buďte s nami. A Neviditeľní stále pokračujú, takže ďakujem za sledovanie. Vidíme sa spolu v ďalšej paranalýze. Už nedlho na našom YouTube kanáli Neviditeľný postup.